Ďakujem pekne. Tak ja sa pokúsim nadviazať na to, čo už na viacerých veci, ktoré tu už odzneli. Ja mám pripravený v podstate tiež veľa slajdov, ale nerád by som vás v podstate nimi všetkými zaťažoval, pretože o digitálnych zručnostiach, ako už pani Šipanková hovorila, rámec je v podstate zastrešený, je to v podstate európsky vodičský preukaz pre počítače. Sú tam tie informácie, si potom môžete pozrieť v tej mojej prezentácii, prípadne kto by ju chcel zaslať, tak vám ju vieme tiež zaslať. Vo svete, na Slovensku sme na tom v porovnaní s ostatnými krajinami relatívne slabo, pretože keď sa začalo blížiť povinné vzdelávanie v oblasti ECDL a certifikácie, smerom k riadiacim pracovníkom v štátnej správe, tak bolo najlepšie zrušiť tú povinnosť zo zákona o štátnej službe, aby tá certifikácia v podstate bola povinná. A tým pádom padlo celé digitálne vzdelávanie v oblasti digitálnych zručností a ich certifikácia dole. A dneska v podstate sa mravenčou prácou každodennou snažíme presviečať politikov, presviečať v podstate odborných pracovníkov, ktorí sú zodpovední za vzdelávanie na rôznych úrovniach, od ministerstva školstva cez ministerstvo práce sociálnych vecí, cez úrady práce, cez vyššie územné celky a ľudí, ktorí sú tam zodpovední za vzdelávanie riaditeľov stredných škôl a rôznych iných ľudí, aby sme v podstate sa začali znovu baviť o tom, že vzdelávanie je potrebné a keď vzdelávanie, tak certifikovanie. K tomu sa vrátim, keďže posledný slajd pani Šipankovej tiež hovoril o tom, že ľudia nadhodnocujú svoje schopnosti. Toto sú zhruba moduly, ktoré máme momentálne pripravené na Slovensku, je ich 12. Niektoré ďalšie sa pripravujú, je to v podstate dynamický systém. A tak, ako sa vyvíja spoločnosť a vyvíja sa informatizácia, pripravujeme nové moduly, ktoré budú lokalizované aj pre použitie na Slovensku, ako napríklad digital marketing, computing, respektíve ICT and education, to znamená modul, ktorý je v podstate vhodný pre učiteľov. Trochu k európskemu kontextu, v podstate nový program v oblasti zručnosti pre Európu. To, čo je v podstate dôležité, alebo to, čo považujeme za dôležité, je, že okrem toho, že nás kedysi v škole učili základy čítať, písať, počítať, tak dneska by sme mali zvládnuť digitálne zručnosti. A teda ja sa potom vrátim k tomu ešte, že čítať, počúvať s porozumením, pretože to častokrát chýba aj v informatike. A keď sa ma Mário pýta, že prečo sú niektoré projekty úspešnejšie ako iné, tak my musíme hľadať častokrát slovník nôža kmeňa. A slovník kmeňa informatikov je častokrát iný ako slovník kmeňa tých ľudí, ktorí potrebujú to užívateľstvo. Preto sa tie informatické projekty ťažko navrhujú, pretože niekedy od základu alebo na začiatku neboli dobre definované procesy, ktoré treba zinformatizovať. A keď tie procesy nie sú dobre nastavené, nie sú efektívne nastavené, no tak informatici niečo zinformatizujú, ale nie je to celkom to, čo by zefektívnilo prácu. Dobre, európsky kontext. My máme dneska tú generáciu digital natives. To sú ľudia, ktorí vyrastali na sociálnych sieťach, sú v podstate dennodenne za počítačom, majú pocit, že to zvládajú. A potom sa ich spýtate teda, že ako to vlastne je, hej? Respektíve, to je ten prieskum, ktorý už mala aj pani Štepanková. Že ako ste naozaj zruční. A oni povedia dobre a veľmi dobre. Potom ich necháte otestovať a ak 67% z nich povedalo, že dobre a veľmi dobre, alebo v niektorých prípadoch dokonca 85%, tak niekedy sa stane, že z tých dobre a veľmi dobre, z tej skupiny, rádovo len 20% naozaj skončí po testoch dobre a veľmi dobre. A toto je to, s čím v podstate bojuje trh práce, pretože 90% povolaní zhruba vyžaduje nejaké prenositeľné digitálne zručnosti, ktoré sú ktorým človek by mal dokázať prežiť. A Mario hovorí, že teda asi 55% ľudí ich iba zvláda na Slovensku, no tak potom pri tej nízkej úrovni a pri tom, ako tí ľudia nadhodnocujú, čo vedia urobiť, lebo dobre sa do životopisu napíše, že zvládam Excel na pokročilej úrovni a potom
mu dáte urobiť tabuľku s troma vzorcami, on povie, ja, toto až tak dobré, ako zase nie je ten Excel, to ako ja som trošku nižšie, hej. Tak ako keď mu dáte do ruky kľúče od auta a poviete mu, že prevez ma po Bratislave, tak on povie, že on síce má vodičok, ale po Bratislave nejazdí, lebo to je strašný zmetok, hej. A toto sú skúsenosti z praxe, ktoré ľudia majú. Potom jednak zdržujú svojich kolegov, lebo sa pýtajú, hej. A keď už sa niekoho pýtate tretíkrát a on vám nevrli, povie teda, že čo ja viem, pri tvojej šéfa alebo úrovne vyššieho, ako som ja ti to mám trikrát vysvetľovať, no tak ako chod sa radšej školiť niekam na školenie, lebo ja v podstate potom nestíham tú prácu, za ktorú ma máš platiť. Hej. Čiže toto sú veci, ktoré v podstate by mal aj ten trh práce, alebo sa s nimi stretáva. Nám sa podarilo teda ako Slovenskej informatickej spoločnosti podpísať memorandum s IT asociáciou Slovenskej republikou, Úniou zamestnávateľov o podpore a uznávaní ECDL certifikátov, to znamená o vzdelávaní a certifikovanom vzdelávaní. A zároveň v podstate ponúkame pre zamestnávateľov ECDL Kompas, čo je nástroj na cieľený optimalizovaný návrh rozvoja digitálnych zručností zamestnancov. To znamená, že vieme zacieliť isté špecifické pozície u zamestnávateľov, vieme v podstate tých ľudí otestovať, vieme zistiť na základe testov, že kde je zhruba priestor pre vzdelávanie, dovzdelať ich a znovu certifikovať, aby tí ľudia oveľa efektívnejšie tú prácu mohli vykonávať. A my v zásade z pohľadu ECDL sme skôr zameraní na všeobecne na to, aby tí pracovníci boli všeobecne zruční pri ovládaní PC, to znamená, to je naša hlavná orientácia. Pre tie vyššie profesie v podstate ponúkame ten modul computing, ktorý by mohol nadväzovať na tie základy vzdelávania, o ktorých hovoril pán profesor Kalaš. Dobre, a teraz sa dostaneme k vzdelávaniu. A ja sa vrátim ako k tej katastrofe, o ktorej hovoril Mária, že sa môžeme rútiť, lebo my máme tému dňa digitálny podpis. Všetkých nás učili kedysi podpisovať, ako vieme, že ten podpis ako je veľmi jednoduchý a zvládneme ho. A teraz sme tu mali situáciu, kedy ľudia nevedia, hej, niektorí nevedia, či to zvládnu, nevedia, či ho budú používať a nevedia, čiže je bezpečný, to znamená, že verím ja tomu digitálnemu podpisu. A to ešte samozrejme má kopec v rámci tej elektronizácie verejnej správy, má strašne veľa iných v podstate situácií, ale faktorov, ktoré môžu do toho vstupovať. Ako dáte niekomu takýto štos papieru, kde sa má podpísať, ako vybaví to rádovo možno za pol hodinu, lebo už je zručne v podpisovaní. Nechajte mu to podpísať elektronicky, to trvá dve a viac hodín. To znamená, žiaľ, niektoré komponenty elektronizácie nám prinášajú spomalenie. A ak my tým ľuďom v tej elektronizácii nedáme naspäť tú efektivitu, ktorú sme im niekde zobrali, tak nám to budú odmietať pracovať. Ja som sa stretol s postojom pracovníkov, ktorí povedali, ak ja mám byť zodpovedný za túto agendu a mám používať elektronický podpis vo svojom občianskom preukaze, no tak to tú agendu radšej nechcem. Radšej si budem hľadať inú prácu. A teraz sa vrátim viac k tomu, že čo vieme urobiť na školách. My sme komunikovali so samosprávnymi krajmi. Podarilo sa nám presvedčiť Bratislavský samosprávny kraj, kde sú si vedomí toho, že nezískajú peniaze z eurofondov a vďaka tomu teda vysúťažili projekt, do ktorého zapojených 17 stredných škôl, 40 učiteľov, 600 žiakov. Projekt trvá 2 roky a zhruba stojí 131 000 eur z DPH. Zároveň sme robili prieskum po ostatných krajoch, tu vidíte čísla toho záujmu. Tie čísla sú naozaj zaujímavé, lebo tie deti a učitelia záujem vzdelávanie v oblasti digitálnych zručností a overovanie, certifikované overovanie tých zručností majú. Je to projekt IT Akadémie, ktoré čosi dokáže absorbovať, ale my